Namodelujeme si takúto ikonku YouTube. Ikonka sa bude skladať z dvoch častí alebo z dvoch vyťahovaní. Tá spodná časť a tá vrchná časť. Spodná časť je obdĺžnik, ktorý má jednotlivé hrany bočné zaoblené. Vrchná časť je trojuholník, ktorý má takisto zaoblené hrany. Spodná časť má rozmery 300x200, výška vytiahnutia je na 50. Takže poďme si nakresliť obdĺžnik. Nakotujeme 300 na 200. Dáme close, vytiahnutie je na 50. Teraz do tejto vrchnej steny ideme robiť nový náčrt. Nový náčrt je trojuholník. My použijeme pravidelný N-uholník, kde pravidelný N-uholník dávame stred a bod na útvare, čiže stred niekde dáme bod. Preniesieme si geometriu hrán. Ideme teraz zakotovať tento stred. Ak sa pozrieme, stred je vo vzdialenosti 150 a 100. Takže jedna vzdialenosť je 150, čiže je to v strede nášho útvaru. Druhá vzdialenosť je 100. Vieme, že táto úsečka je rovnobežná s touto úsečkou. Ešte potrebujeme výšku toho trojuholníka. Výška trojuholníka je 150. Máme zakotovaný trojuholník, môžeme dať close, ideme vytiahnuť. Vytiahnutie je na veľkosť 20. Takže jediné, čo potrebujeme teraz dokončiť, je, že zaoblíme podstavu, zaoblíme tie vonkajšie rohy na veľkosť 25 a vnútorné rohy toho trojuholníka zaoblíme na 10. Takže označíme si rohy pomocou Ctrl a klikania myšky si vieme naklikať všetky útvary, ktorých sa to má týkať. Takže si naklikám všetky 4, dám zaoblenie na 25 a teraz ten trojuholník. Čiže jedna hrana, druhá hrana, tretia hrana, zaoblenie na 10.